Zovrel v ruke kormidlo. Itt vagyok Szlovákiában, Selmecbányán. Dunaj z tejto pozície vyzeral inak. Leskovca, ešte širší a mohutnejší. Žiarovka na bôte sa nad hlavou knísala. Mračná, ktoré boli predtým nakopené na obzore, sa teraz prevaľovali nad riekou a tisli sa jedno k druhému. Z polí naľavo vyletel kartel vrán. Krákali a zmetene sa myhali po oblohe, strhávané prúdmi. V miniatúrnej miestnosti sa vznášala kyslá vôňa oleja a starej techniky. Na doske v tmavom kúte stáli plechovky, ohorky a prázdne fľaše. Na oboch brehoch sa v pravidelných rozstupoch striedali čísla pre lodivé. Niko prvý raz v živote riadil tony kovu, dreva a hlavne keď trocha pohol rukami, loď sa mierne vychýlila zo svojej trasy. Otočiť kormidlom bolo ťažšie, ako očakával. Šikliky autobusová. Z dola slabo zneli rakúske šlágre a prvýkrát sa zažalo neónové svetlo na boku. Bulvár Amanite Bulvárova. Rozsvietili sa aj pestrofarebné girlandy, ktoré zhoršili rozhľad. Zmerilo z ňu. Studený vietor